Od štvrtka 22. júna do nedeľa 25. júna sa Žiarnohronom stal centrom českej a slovenskej cyklistiky. Pretože to bola pre mesto významná udalosť a Žiar sa jej organizáciou zapísal mimoriadne pozitívne do histórie cyklistiky, budeme sa jej venovať v rozsiahlejšej reportáži. Spoločné majstrovstvá Českej a Slovenskej republiky v cestnej cyklistike sa začali tlačovkou. Na nej sa zúčastnil prezident Českého zväzu cyklistiky Jan Štetina, prezident Slovenského zväzu cyklistiky Peter Privera, riaditeľ pretekov Milan Veselý, primátor mesta Peter Antal a technický riaditeľ pretekov Peter Doložal. Ja som veľmi rád, že došiel tento deň D, keď v dnešný deň štartujeme preteky spoločné majstrovstvá Slovenskej a Českej republiky. Mne sa veľmi páči táto myšlienka, že tieto majstrovstvá sa robia spolu. Dostali sme dôveru od zväzu, Slovenského zväzu cyklistiky a Českého svazu cyklistiky. My za túto dôveru ďakujeme a za organizačný výbor chceme slúbiť a teda slúbujeme, že budeme sa snažiť, aby tieto, celá tá organizácia prebehla v absolútnom poriadku. Ako prvé sa na trať vydali juniorky, čakala ich 20-kilometrová časovka s prevýšením 200 metrov. Štartovalo sa pred Mestským kultúrnym centrom. Potom trať viedla v protismere po ulici SNP smer Handlová, obrátka pri pohostinstve Rondo. Potom po ulici SNP smer Ladomerská Vieska, odbočka na ulicu Dubčeka smer Louča, obrátka v Dolnej Ždani a späť do Žiaru. Finišovalo sa pred Mestským kultúrnym centrom. Vráťme sa však ešte k tomu, čo odznelo na tlačovke. Jedná sa o asi najväčšiu udalosť, aká kedy bola v našom meste. Sme malé mesto, 18,5 tisícové mesto. Hoci organizujeme množstvo akcií, aj veľké akcie, ako je hudobný festival, avšak takýmto rozsahom sa ani jedna akcia nepribližuje. Súvisí to v prvom rade pre ľudí mesta s dopravnými obmedzeniami, ale zároveň s možnosťou vidieť najlepších českých a slovenských cyklistov a dneska aj, dá sa povedať, svetovú špičku, preto, lebo títo cyklisti jednoducho tam patria. Tiež by som rád vyzdvihol obrovskú pomoc od všetkých dobrovoľníkov, ktorých uvidíte či už na trati, alebo aj v priestoru štartu a cieľa. Takisto súčinnosť s obcami, so samosprávou, so štátnymi orgánmi, či už políciou. Všade sme našli obrovskú podporu. Celý ten proces bude prebiehať fantastickým spôsobom. Verím, že tá komunikácia, celý ten dispečing, je to proste obrovská logistická výzva. Ja verím, že aj toto všetko bude veľmi dobre fungovať. Nebolo to úplne krok do neznáma, pretože sme tu organizovali preteky okolo Slovenska, etapové centrum tu bolo takisto. Veľakrát sa tu uskutočnil mládežnícky šampionát majstrovstva Slovenska, kadetov, juniorov, čiže tá cyklistika v Žiari nad Hronom žije a to bola taká zrajúka pre nás, že to tu bude fungovať. A ja vám držím palce, aby tá vaša snaha, ktorá bola, a niekoľkokrát sme spolu sedeli, telefonovali a videl som, že takéto zanetenosť a takúto snahu som teda ešte nevidel a verím, že ten výsledok bude tomu zodpovedať a že v nedeľu naozaj vám všetci budeme môcť pogratulovať a poďakovať za úžasný zážitok. Ako prvé štartovali české juniorky, po nich nasledovali Slovenky. Dohromady to bolo 23 pretekárok. Čtvrté miesto. Takže všestranný športovec je z teba. No budeme držať palce do dnešnej časovky. Na českej strane bola najlepšia Elizabet Ungermanová. Za ňou skončili Barbora Džerengová a Markéta Hajková. Zo slovenských junioriek bola najlepšia Petra Machálková, druhá skončila Lucia Michaličková a tretia Júlia Hrtánková. O 16.30 štartovala časovka žien. Na štart sa postavilo 18 pretekárok z Čiech a 8 slovenských cyklistiek. Trať merala 26 kilometrov s prevýšením 270 metrov. Rozumiel som, čakám na informáciu o teba. No a Tereska Medvedová má čas pod 42, je to 41 minút. Tretia v majstrovstvách Českej republiky skončila Tereza Korvasová. Na druhom mieste Jarmila Machačová. Majsterkou Českej republiky pre túto sezónu sa stala Nikola Nosková.
Na treťom mieste zo Sloveniek skončila Tereza Medveďová. Veľmi večerné a ťažké, profil bol krutý, ale páčili sa mi. V stredu som tu bola na tréningu pozrieť si aj časovkársku trať aj pretekov, takže poznala. Druhá v časovke slovenských žien skončila Lucia Valachová. Majsterkou Slovenska sa stala veteránka Janka Kesek-Števková. Tak pre mňa vynikajúce, keďže som sa stala majsterkou Slovenska. Nebolo to úplne jednoduché, pretože počasie hralo svoju rolu. Nebolo až tak teplo pre mňa, ale fúkal dosť silný vietor, ktorý bol nepríjemný a robil podľa mňa pretekárom na trati trošku problémy a bolo si treba trošku rozvrhnúť síly, neprepáliť nejako napríklad úvod, pretože táto časovka predsa bola na 40 minút na 26,5 kilometra, ale zvládla som to dobre, takže som spokojná. Ja to, že nepočítam, koľkokrát som vyhrala preteky majstrovstiev Slovenska vo všetkých tri disciplínach, či je to horská cyklistika, cestná cyklistika, ako aj disciplína časovka, alebo cyklokros, ale vážim si to veľmi, pretože mám predsa 41 rokov a keďže športujem v amatérských podmienkach, tak každé takéto víťazstvo ma veľmi poteší. Cyklistika je v podstate môj životný štýl a ja sa tým bavím a zabávam. A keď sú takéto dobre zorganizované preteky blízko, tak ja rada prídem, podporím túto akciu a rada sa zúčastním. Kondičku mám, za tie roky som už niečo natrénovala, niečo som si už odskákala, a takže pre mňa je to taký relax a vlastne taká pohodička. Ako poslední sa vo štvrtok na trať časovky vydali juniori. Štartovalo 41 Čechov a 34 Slovákov. Takže prejazd nám už prešiel. Pretekár číslom 75, Jan Voneš, to je favorit Brno. Takže uvidíme teraz na svetelnej tabuli aj priemerný čas. Zatiaľ Jan Voneš má čas 10 minút, 0,075 a tu vidíme číslom 73 Milan Šimek. V tejto kategórii štartovala jediný cyklista domáceho cyklistického klubu MŠK, Adam Foltán. 35,02 rýchlostný priemer, nový rekord. No a na štartovacej rampe Adam Foltán, MŠK. Takisto napätý. A odštartoval Adam Foltán, mladší brat Adriana Foltána. Adam Foltán, slovenský reprezentant a prvý rok junior, štartovné číslo 4. MŠK CK Žiar nad Hronom. Posledné metre domácemu pretekárovi popandíme. Áno, a čakám na čas. Adam Foltán, 6. miesto. 38, 29, 36. Adam skončil napokon na 9. mieste. Nevadí! Čas víťaza 34 minút 54,65. Z Čechov bol najrychlejší Vojtech Sedláček, druhý skončil Richard Holec a tretí Šimon Vaníček. 36-55-08. Dámy páni. Zlatú medailu. Tretiu priečku medzi Slovákmi získal Jakub Varhanovský. Tak, bola to dosť dlhá trať, na ktorej nie sme počas sezóny moc zvyknutí, ale bohužiaľ pre mňa, minulý víkend som na preteku Slovenského pohára ochorel, tak to nebol najlepší výkon do mňa, tak bolo to dosť ťažké, by som povedal. Som spokojný aj s tretím miestom, že to bola bedňa, ale očakával som niečo lepšie. Počas sezóny som sa španoval aj na majsterský dres, ale tak postupne som sa nejak začal uspokojovať s bedňou, ale čakal som to kúsok lepšie. Väčšinu tráte poznáme hlavne zo Slovenského pohára, ktorý sa tu jazdí v Louči, takže tú tráť som mal dosť najazdenú a takisto tú ďalšiu časť Lutilskú, tak tu zase mám najazdenú tiež zo Slovenského pohára, čo sa jazdia cestné preteky, takže poznal som to, myslím si, že veľmi dobre a to aj mi vyhovovalo, že som poznal tie zákruty a vedel som, čo si môžem dovoliť. Druhý zo Slovákov skončil Lukáš Kubiš. Majstrom Slovenska v časovke sa stal najväčší favorit Matúš Štoček z CIS Akadémie Petra Sagana. Tak dneska na trati to vyzeralo dosť ťažko. Tiež ako som spomínal, bol to veľmi netypický čas štartu. Pre mňa už 4 na 9, či o 4 na 8 som ešte nikdy v živote neštartoval.
ale som si povedal, že v podstate každý z chalanov to mal rovnaké, tá polhodina rozdiel už nerobí skoro nič. Teplo bolo rovnaké, vietor ustal už na pre juniorov, takže boli to dosť porovnateľné podmienky medzi nami, či už s Čechmi alebo so Slovakmi. Takže som rád, že vlastne nefúkalo, lebo moc mi to nepasuje, ten vietor. A takto to bolo akurát. Myslím si, že ja som podal zo seba čo najviac, prišiel som do cieľa a fakt som mal toho dosť, som sa nevedel ani hýbať, takže dal som do toho všetko, čo ma veľmi teší. Ešte viac ma teší, že sa mi podarilo po roku obhajiť titul. Síce sa to písalo, počítalo sa s tým, ja som to mal tiež v hlave, takisto aj tréner, ale každý ten pretek je iný, takéto jednorazovky sú tiež špecifické, môže sa všeličo stať na trati, som rád, že som nemal žiadny technický problém, všetko pasovalo ako malo, mal som dobré medzičasy, takisto aj tréner pozbudzoval, čo to dalo, hnali ma dopredu, takže som rád, že sa mi to podarilo obhajiť. Matúš obhajil titul z vlaňajšieho roku. Každý hovorí, že ten tlak není, ale samozrejme, že tam ten tlak je, predsa len obhajiť titul. Je to rok, ktorý treba na tom makať, takže nie je to akože úplný môj vrchol, čo sa týka tohto, ale takisto je to prvý krok. Z týchto vrcholov už sú tam majstrovstvá Európy, majstrovstvá sveta. Uvidíme, ako v sobotu vyjde, to je predsa len zase trošku iné, ale neviem, no hlavne si to netreba nejako moc pripúšťať. Ja som sa snažil na to moc nemyslieť. Môj hlavným cieľom bolo, aby som dokázal do seba dať čo najviac, lebo som vedel, že výkonnosť mám a keď nebude žiadny technický problém a podám do seba 100%, tak to vyjde na nejaké dobré umiestnenie. Možno aké ambície sú do cestného preteku? Tak ambície, no tak pochopiteľne, že vyhrať, lenže s tým tu ide ďalších 100 ľudí, takže sa pokúsim byť z tých 100 čo najlepší. Skúšať to, lebo kto neskúsi, nevyhrá, takže skúšať, pretekať, nerobiť zbytočné nejaké hlúposti, nestrácať energiu, ale proste vychytať ten správny nástup, správny kolektív. Dúfam, že chalani mi pomôžu a skúsime to nejako uhrať na obhajobu. Dámy, páni, sláva víťazom, čest porazeným, nástupný víťazom, trojica najlepších Slovákov v časovke jednotlivcov, Matúš Toček, Lukáš Kubiš, Jakub Varhaňovský. Piatok patril časovke v kategórii U23 a elit. Na trať sa postupne vydalo 44 Čechov a 40 Slovákov. Trať merala 40 km s prevýšením 499 metrov. Medzi štartujúcimi v časovke mužov bol aj paraolimpionik Jozef Metelka, dvojnásobný paraolimpijský víťaz. Jožko, čo ťa viedlo nastúpiť ako handicapovaného športovca medzi zdravých profesionálnych cyklistov? Tak ja si myslím, že je to ďalšia výzva, už som zo párkrát štartoval, no a uvidíme, tak ja si myslím, prečo nevyskúšať a už to môže dopadnúť len tak, že prejdem finišom a nejaký rozumný čas aj jazdím. Dámy páni, to bol handicapovaný športovec, zlatý olympionik z Ria, Jožko Metelka, mohu ti aplauz poprosím. Ktorý má zmysel pre humor a vyprevadíme ho mohutným aplauzom, Jožko Metelka. Miroslav Bernár na štarte, cerka Banská Bystrica. Jozef Metelka skončil celkovo medzi Čechmi a Slovákmi na 31. mieste a v slovenskej časti majstrovstiev na výbornom 9. mieste. 59 minút 55,33. Jožko Metelka zatiaľ, tam sú dvaja v cieľe, zatiaľ ten čas so Slovákom najlepší. Z českej strany na 3. mieste skončil Jozef Černý. Na 2. mieste v cieli bol Petr Vakoč. Zlato a titul majstra Českej republiky v kategórii elit získal Jan Bárta. Jan Bárta dosiahol najrychlejší čas, zaslúži si aj medailu od Petra Doležala, technického športového a technického riaditeľa podujatia a takisto aj kyticu kvetov, ktorú môže darovať v zápätí. Tu mu dá Peter Antal, primátor mesta Žiar nad Hronom a ten mu dá takisto aj hlavnú cenu tejto kategórii. Tretie miesto medzi Slovákmi získal Adrian Babic. Druhé miesto obsadil medailu Patrik Tibor. Podozdá. A majstrovstiev Českej republiky. Pamätný diplom.
Víťazom sa stal Marek Čanecký. Dres majstra Slovenskej republiky oblečie prezident Slovenského zväzu cyklistiky pán Peter Privara. Prišiel som rovno z pretekov okolo Slovinska, predtým som absolvoval okolo Slovenska, takže na tom Slovinsku som troška cítil únavu, ale bol som teraz týždeň doma, oddychol som si a sústredil som sa, že táto časovka je iba jedna hodina, takže som si tak veril, že by sa mi mohlo ísť dobre a rozdiel som si vlastne sily, do kopca som išiel dobre, tým, že som aj vlastne patrí medzi tých pretekárov s nižšou váhou. A potom troška som strátil tú dožiaru, potom po vetre, kde sa išlo nad 65 až 70 km za hodinu. A vlastne od Veľkej Ždiany až sem dožiaru som sa snažil ísť úplne naplno. Vyšlo mi to a teším sa, že som znova obhajil titul spred roka. Hlasili organizátori nejaké problémy s vetrom, vy ste to tam nepocítili na trati? Tak občas to hádzalo, aj meter do boku, ale dalo sa to zniesť. To je normálne, tým keď máte vlastne vzadu plné koleso, ten disk a vpredu trojľuč, tak vás s vami tak háže ten bočný vietor, ale nebolo to nič strašné ako dade v Maroku alebo tak, takže dalo sa to zvládnuť. Tretí medzi mužmi a prvý v kategórii U23 skončil Adrián Babic. Na druhom mieste skončil bývalý člen žiarského klubu Juraj Belan. Tretí v kategórii U23 skončil Ján Andrej Culi. Išiel som tak, no ako vždy, bola to vlastne má prvá časovka v roku, a asi aj posledná. Fúkalo dosť, no tak bolo to ako každá časovka, ja som zase nie nejaký špecialista. A skončil som druhý v kategórii do 23 rokov. V sobotu tretí deň šampiónu a tu sa začali cestné preteky s hromadným štartom. Ráno štartovali ženy a juniorky. Čakali ich tri okruhy o dĺžke 27,5 kilometra s prevýšením 1158 metrov. Tešíte túto dvojicu spolu a kto vymyslel, že pôjdete spolu? Ty alebo Marian? Ani jeden, môj otco. Otec to dal dohromady. Priatelia, bolo odštartované. Majstrovstva Slovenskej republiky a majstrovstva Českej republiky, kategória ženy juniorky. Takýto veľký ženský peloton som na Slovensku už dávno nevidel. Je to rarita. Štartovalo sa pred Mestským kultúrnym centrom. Potom sa šlo smerom na Handlovú, na Janovú Lehotu, potom cez Kosorín, Slasku a Lutilu a späť do Žiaru nad Hronom. V sobotu už od rána štartovali aj sprievodné akcie. Bola otvorená zábavná zóna s občerstvením. Na pódiu sa predstavili ZH Band, Veronika Rabada a ďalší. Sprava doľava, snažia sa ísť do haku skočiť jedna druhej. Doslova raketový nástup, tu má jedna predekárka pred nimi. Janka Kesek-Števko asi kontroluje svoju pozíciu, veď nakoniec ide aj o celú prestíž. Ale pozor! Niektorí majú veľmi ťažký prevod a snažia sa to roztočiť. Janka Kesek-Števková, ale Nosková. Nosková na špici a Zvetka práva na plného strane. To bude výťaz Nosková! O výsledkoch medzi ženami sa rozhodovalo v záverečnom špurte hlavnej skupiny. Vidím tam žilinské dresy, čo nám týka slovenských predekárov. A s číslom 33 by to mala byť prvá slovenská juniorka. V českých juniorkách zvíťazila Kamila Janú pred Terezou Švihálkovou a Markétou Hajkovou. V slovenských juniorkách zvíťazila Petra Machálková pred Luciou Michaličkovou a Júliou Hrtánkovou. Zlatú medailu, pamätný diplom a kytičku majsterke Slovenskej republiky Petre Machálkovej odovzdáva
primátor mesta Žiar nad Hronom, pán Peter Antal. V českej časti zvíťazila Nikola Nosková pred Luciou Hochman a Jarmilou Machačovou. Zo Sloveniek bola najrýchlejšia Alžbeta Pavlendová, ktorá tak zdolala víťazku časovky Janku Kesek-Števkovú. Tretia skončila Tereza Medveďová. Zlatú medailu, pamätný diplom a kytičku odovzdá primátor mesta Žiar nad Hronom, pán Peter Antal. A ako pamiatka na majstrovstvá Slovenska v Žiari nad Hronom nesmie chýbať prekrásna sklenená cena, umelecké dielo. Sobotný program pokračoval charitatívnymi open cestnými pretekmi, do ktorých sa mohli zapojiť všetci, ktorí si trúfali. O 16. hodine bol už na štart pripravený cestný pretek juniorov. 58 Čechov a 43 Slovákov čakal pretek na rovnakej trati ako juniorky a ženy. Juniori však absolvovali až 4 okruhy, teda 110 kilometrov. A bolo štartované! Kým boli juniori na trati, do Žiaru dorazil aj dvojnásobný majster sveta Peter Sagan. S novinármi sa stretol na tlačovke. Vyjadril sa aj k nadchádzajúcim pretekom. Ešte sme nerozmýšľali nad tým, čo sa bude robiť. Určite to bude ťažký pretek. Je to zmiešaný pretek ako každý rok s Čechmi, Slovákmi, takže bude to musieť ukontrolovať tak, aby nám neušla nejaká skupina s Čechmi a zároveň s nejakým Slovákom a potom uvidíme, čo sa bude dá robiť počas preteku. No. Tak určite budeme chcieť niečo vymyslieť, aby sme dobre zašli, alebo teda čím najlepšie. Uvidíme, ak sa situácia vyvinie, ale nejaké plány určite budú. Iné preteky tu nejazdím, alebo teda nie sú tu iné preteky na Slovensku okrem tohto, takže myslím si, že je to dobré aj tu prísť. Ja už som majstrak Slovenska doskrát vyhral, takže som tu aj kvôli tomu, aby som sa ukázal pred fanúšikmi, jasne, že aj. Juraj Sagan v čase tlačovky ešte nebol rozhodnutý, či pôjde na tohoročnú Tour de France. Ja momentálne budem potom Švajčiarsku, dúfam, že som dobre oddychol a prajem, tam som mal trochu taký výkonnostný výbuch a uvidím zajtra, aké budú pocity počas preteku a podľa toho potom tam vlastne nejaké definitívum. Teraz je to tak 50 na 50, alebo je to minipomer? Tak určite je to možno viac, no 80 na 20, neviem, ťažko povedať. K tohoročnej túr sa vyjadril aj Peter Sagan. Tak uvidíme, ono to vždycky ide tak s danou chvíľou, že teším, neteším a ak bude nejaký výsledok alebo čo, tak sa budem tešiť viac, ak nie, tak je to také, že ale to sa nedá povedať teraz. No tak ciele sú stále tie isté, takže uvidíme, budem to chcieť obhájiť, ten zelený dres, a nie je to jednoduché. Tento ročník Tour de France štartuje v Nemecku, čo je domovská krajina týmu Bora Hansgrohe, ktorého členmi sú aj Saganovci. Tak určite myslím si, že je to dobre a pre náš tým a hlavne aj pre Nemecko, že tam môže byť štart Tour de France alebo pre nemeckú cyklistiku. Že ja to hodnotím pozitívne a určite je to pre nás ako keby viac dôležité tam dobre zajazdiť, jak pre iné týmy. Takže asi tak, ale zase nejaké špeciálne veci, neviem. Stále je to taký istý pretek, jak keby štartoval v inej krajine. Padla otázka, či Peter Sagan nezmení tréning a nepokúsi sa raz na Tour de France zvíťaziť aj v boji o celkové prvenstvo. No to by som najskôr musel chcieť, ale ja to nevidím pozitívne. Ako Peter Sagan a jeho manželka prednedávnom oznámili, čakajú prírastok do rodiny. Na tlačovke sa hovorilo aj o tejto téme. Tak určite prídu nejaké myšlienky, sem tam nejaké momenty, že na to pomyslím, ale
v tom kolotoči, v ktorom žijeme, je to ešte dosť stále také, ako by som povedal, čerstvé, a pokiaľ tu není ten člen rodiny, tak je to stále také, že uvidíme potom, čo to všetko zmení a jak to budem potom vnímať. Zatiaľ sa len Katka teší, alebo teda nie, že teší, ale má s tým starosti to nosiť, ne? Preteky juniorov ovládli Matúš Štoček a Hinek Palička. V českej časti za víťazom Hinkom Paličkom skončili Karel Tyrpekl a Daniel Rybín. Odovzdáva primátor mesta nad Hronom pán Peter Antal. Matúš Štoček obhájil titul majstra Slovenska. Druhý skončil Pavel Januš a tretí Matúš Meliš. Jediný reprezentant žiarského cyklistického klubu Adam Foltán skončil na 14. mieste. Zlatú medailu odovzdá majstrovi Slovenskej republiky riaditeľ spoločných majstrovstiev Slovenskej republiky a Českej republiky pán Milan Veselý. Špeciálnu cenu odovzdá primátor mesta Žiar nad Hronom pán Peter Antal. Vrcholom spoločného šampionátu boli nedeľné cestné preteky muži Elite a U23. Teraz samozrejme som si projížděl, včera, když som se vlastně byl projet, tak som si to jednou projel, myslím si, že rychlá. Ambice máme určitě ty nejvyšší, máme tady, že jo, mistra světa, mistra Slovenska z loňského roku, takže určitě slovenský titul a chceme se zkusit získat i ten český, tak to je asi... To je asi to, proč jsme tady. ...172 cyklistov malo pred sebou 192 kilometrovú trať s celkovým prevýšením 2700 metrov. Celkovo museli absolvovať 7 okruhov. Zdeněk Štybar, majster sveta v cyklokrose, momentálne jeden z najlepších klasikárov, ktorý presídlil z cyklokrosového bicykla na cestný bicykel. Na štart sa postavil už aj dvojnásobný majster sveta Peter Sagan. Ale samozrejme, na štarte vládne dobrá návada. 172 cyklistov Českej a Slovenskej republiky sa vydalo na trať. Idú smerom na Lovčicu Trubín. Ďalej pokračujú na Handlovu, potom odbočujú doprava na Janovu Lehotu, pokračujú cez Kosorín, Slasku, späť cez Lutilu sem, aby ste ich tu videli na obrátke dvakrát. O 10. hodine sa cyklisti vydali na trať. Známych mier som nemal šancu vyspovedať a predstaviť každého, ale v pelotone máme ešte ďalších odchovancov žiarskej cyklistiky. Je tam Kristián Zimány, ktorý momentálne jazdí v drese Dukly Banská Bystrica, a už spomínaný Juraj Belan, takisto Dukla Banská Bystrica, no už viackrát spomínaný Adam Foltán. Žiarčania držia palce, samozrejme fandia cyklistike a Petrovi Saganovi, ale máme tam aj dvoch domácich odchovancov a tým budeme takisto fandiť. Aj na nedeľu bol pripravený kultúrny program. Predstavili sa Rokovanka, čo je revival skupiny Tublatanka, banda Amerikáno, Lina Majer a neskôr Vidiek. Thank you.
Rozhodujúca udalosť pretekov sa odohrala hneď v prvom kole. Na čelo pretekov sa dostala 13-člená skupina, v ktorej bol len jediný Slovák, obhajca slovenského titulu Juraj Sagan. Keďže skupina bola silná a dobre spolupracovala, jej náskok začal narastať. Neskôr hlavný peloton, v ktorom bol aj Peter Sagan, vzdal snahu dohnať vedúcu skupinu. Tá si tak svoj náskok zvyšovala. Vo výbornej situácii bol obhajca titulu Juraj Sagan. V čele bol jediným Slovákom a tak bol blízko zisku titulu. Potom z vedúcej skupiny odskočila dvojica Jozef Černý a Zdeněk Štybar. V poslednom stúpaní šiel Štybar do trháku a svoj náskok si udržal až do cieľa. Druhý skončil Jozef Černý. Na treťom mieste došiel do cieľa Juraj Sagan, ktorý si tým zabezpečil obhajobu slovenského titulu. V podstate to teplo sa postaralo, že to bol ťažký pretek a sa to trošku možno nezdalo od prvých kôl. No a taktika nám vyšla, bol som tam vpredu a trošku škoda, že tam možno nebolo jedno od nás viac a bolo by to možno o to jednoduchšie. Ako sa zvolil vlastne ten únik? Tam v prvom kole, v tých nepríjemných takých hore-dolu stúpaniach, som vlastne zachytil nástup možno v 8. Potom nás ešte zozadu vyleteli 5 a ku podivu tam boli vlastne všetci tí silní pretekári z Čech a pravím, no takú skupinu už je ťažko aj zísť. Tretie miesto v českej časti obsadil Petr Vakoč. Z tohohle pohledu to bylo dobré, ale prostě já jsem tam měl být taky a nevím, prostě jsem to zaspal v tom prvním kole, nebyl jsem tam a ten balík pak moc nejel, takže no, my jsme se tam snažili nějak rozjet. V kategórii U23 sa medzi Slovákmi víťazom stal Juraj Belan. Druhé miesto získal Ján Andrej Culi a tretí skončil Adam Sás. V českej časti pelotónu zvíťazil v U23 Roman Lehký pred Ľudkom Lichnovským a Adamom Čoupalíkom.
Spoločné majstrovstvá Slovenskej a Českej republiky potvrdili, že aj keď máme aktuálneho majstra sveta, českí cyklisti vo všetkých kategóriách tých slovenských prevyšujú. Jedinou výnimkou bol Matúš Toček v cestných pretekoch v kategórii juniorov. V kategórii muži elit na českej strane teda skončil tretí Petr Vakoč. Druhé miesto získal Jozef Černý. Víťazom a majstrom Českej republiky sa stal Zdeněk Štybar. Hlavnú cenu odovzdáva primátor mesta Žiar nad Hronom pán Peter Antal. So Slovákom na treťom mieste v kategórii elit skončil Erik Baška. Druhé miesto získal aktuálny majster sveta Peter Sagan. Víťazom sa stal a titul majstra Slovenska obhájil Juraj Sagan. Všetci traja sú členmi tímu Bora Hansgrohe. Spoločný šampionát Slovenskej a Českej republiky v Žiari nad Hronom máme za sebou. A ako uviedol Peter Privera, prezident Slovenského zväzu cyklistiky, môžeme smelo povedať, že boli najlepšie v histórii spoločných šampionátov a nielen spoločných. Na budúci rok sa šampionát presťahuje do Plzne. Nastavili sme vysokú latku a má čo robiť i tu ho rozmýšľať, aby sa Žiaru vyrovnala. Len veľmi ťažko sa bude prekonávať a chudáci organizátori si budú musieť poriadne vyhrnúť rukávy, aby sa k tejto vysokej úrovni aspoň priblížili.